sa nám predstavia naša staršia kategória MIDI a ich pani trénerka Andrejka Vidrová. Takže dobrý deň, predstavujem vám družstvo MIDI AB. Tieto dievčatá hrajú druhý rok, alebo učia sa hrať druhý rok volejbal. A tento rok hrali prvý rok súťaž MIDI. Uspeli v oblasti Západ Ačko na 5. mieste a Bčko na 10. Takže my to považujeme za veľký úspech. Gratulujeme im a dneska sa vám predstavia. Ukážeme vám, čo sme sa naučili za rok prípravky a za rok volejbalovej techniky, základné cvičenia, tréningové odbíjanie, obojručne z hora, tzv. Prsty a obojručne z dola, tzv. Báger. Máme trošku trému, tak prosím vás, pozbuďte ich, zatlieskajte im, oni sa tešili, pripravovali a boja sa, že im spadne lopta. Dievčatá vám teraz ukážujú cvičenie v dvojiciach, odbíjanie nad hlavou, prstami. Snažíme sa docieliť techniku, aby naozaj to odbíjanie bolo čisté. Toto sú dievčatá, ktoré trénujú druhý rok, to znamená, že prvý rok mali tzv. Prípravku, to čo ste videli Dada so svojím družstvom, a tento rok sme sa zamerali na naozaj techniku odbíjania z hora z dola, učíme sa podanie, úspeli sme celkom slušne v tej súťaži, takže boli to takí malí štampolici, asi druhé najmladšie družstvo v súťaži, ale hrali veľmi dobre. Na konci tohto roku sme sa prihlásili na domáci turnaj mladších žiačok a z 12 družstiev sme obsadili 8. priečku, takže to je pre nás úspech v tom šestovom volejbale. Teraz vám deti predvádzajú vlastne techniku Báger prsty. Snažíme sa ich učiť používať kolená, aby nám to išlo. Snažíme sa ich učiť pohybu. Snažíme sa ich učiť tomu, aby cítili volejbal srdiečkom, aby boli kolektív. Musím povedať, že veľký záujem je u dievčat o volejbal. Máme deti v družstve momentálne 22 na tréningu, takže je to veľká drina s nimi. 22 žien, keď začne rozprávať, viete, čo to je, babi, že? Toto cvičenie, ktoré vám deti ukazuje, je cvičenie v trojiciach, znovu zamerané na odbíjanie prstami z hora, trénovanie techniky, prebehovania pohybu na ihrisku, cítenie, spoluhráčky. Samozrejme, všetci si kričia, že mám, že babi? Baba mi jedna ešte, aby som vám priblížila, sú to vekom 11-12 ročné dievčatá. Sú to 5-čky, 6-čky približne.